sa zvolal pracovné stretnutie poslancov, kde prišiel zástupca údajne banky, pán doktor Tomáš Tomanička, ktorý povedal, že to uznesenie, ktoré tí dvaja, pán Kubečka, pán Orgoník, v mene teba, ako spracovateľa predložili, že bolo zlé od samého začiatku. A prosím ťa, tých potrestaj, a nie nás. Keď niekto zmaril investíciu, tak títo dvaja, a nie poslanci, rozhodne nie. Aby som sa vrátil teraz k tým racionálnym veciam. A prosím vás pekne, samozrejme, že už sa kolo toho točím strašne dlho a väčšina poslancov. Je to zaujímavé, že pán Valák je človek, ktorý keď je na nejakom rokovaní, najednou si bol aj ty, keď sme už mali pomaly dohodu a som odtiaľ odchádzal, a chvíľku potom zase povedal, že ho končí a ide preč. Potom zase tu na zastupiteľstve zase povedal, že končí a ide preč. A vždycky to na druhý deň otočil. Tak ja som z toho úplne blázon, či ten človek vie, čo chce, lebo sa s ním nedá rokovať, keď to je takto. Chápete ma, že buď teda to uznesenie nejaké nech si povie, a tak keď to prejde, tak už teda nech drží hubu a nech sa stará o to, aby plnil zmluvu. To, čo je v zmluve napísané. Preto sme to aj dali jedna z tých návrhov, pretože prenajímateľom je riaditeľ doma, teda, tak ukladáme tu pánovi riaditeľovi, aby zabezpečil, aby sa tá zmluva plnila. Zmluvu máš, pán riaditeľ, tak sa teda staraj, aby bola plnená, aby bol poistený majetok tak, jak má byť, a není do dneska, a tak, aby bol ten harmonogram, ktorý sa odsúhlasil do školy, aby bol dodržaný. Až tam sankcie, tak to vyrú. Kto sa má o to starať? K tomu druhému uzneseniu, čo sme tu navrhovali, dovol, aby som ti troška pripomenul, Jozef. 18.9.2007 Mestský úrad zverejnil na svojej webovej stránke taký, poviem, text, a to sa volá takto. Poslanci Mestského zastupiteľstva schválili návrh na odkúpenie kmeňových akcií futbalového klubu ZTS Dubnica nad Váhom. Poslanci Mestského zastupiteľstva schválili návrh na odkúpenie kmeňových akcií, citujem, strategickí sponzori žiadajú spolúčasť mesta. Nevznikne nám iba právo majiteľa, ale aj právo kontroly, povedal primátor Jozef Gašparík. Ako ďalej povedal, bol by nerad, aby sa licencia extraligového futbalu z mesta vytratila, ako tomu bolo v prípade hokeja. Toto stačí na tento začiatok, prečo sme my navrhli, aby mesto si dalo žiadosť na vstup do občianskeho združenia MHK. Nič nám k tomu nebráni a môžeme aj kontrolovať, a keď chceme, môžeme tam aj niečo dať. Tieto dve veci by si myslím, že by bolo treba, aby sme toto schválili, aby tie decka potrebujú hrať. Pán Valák si nemôže robiť jeden deň, že to zapne, druhý deň povie, že Bublaničovi zavolá, že on ide odhlasovať energie, ďalší deň je všetko inak. To není spoľahlivý partner.